pán veľkomožný. Mm. Tu som si dovolil maličkú prezentáciu dolepenia v 3D. Aha, to je... Akože mapa je 3D dimenzionálna. Ne. To znamená, že ja som ju lepil 3 dní. Aha, toto je čo? To je vlajkozvod. Kto to platil? Ja. Není to malé? Je to o 3 cm väčšie ako pešti. A tak výborné. Takže môžeme začať. Klasické uvažovanie jedného priemerného, primitívneho zbojníka. Vyšleme koč. Ten necháme následne uzbíjať. Počkala. Ty mala pocit, že mňa tá hnida Janočník dostatočne neokrájala. No, keďže som videl vaše pivnice prepchaté vzácnými obrazmi, truhlice plné zlata a striebra, šperko, myslím, že chlapci by sa mohli snažiť aj viac. Takže niečo si nazbíjajú, áno? Koč necháme slobodne ísť a tak nás zavedú do centrály. Musíme niečo obetovať, aby sme sa dostali do ich sídla. A tie osy vypálili. Osy? Áno! Vydúrime ich ako hadov. Hadov? Áno! Tak osy alebo hady? Vaša exmilencia, práve nám pri korbelke zbojníci prepadli voz s kožou a s tými najjemnejšími látkami pre ožárenú pani grófku Šomonháziovú. Ale, samozrejme, hneď som zahájil protiopatrenia. Ale kuťakáky ty, hadová mozoček v trenírkach padnutý. Jaká ty si mohla urobiť opotreblenia? No, nechal som zbojníka ujsť. No, teda, nechal som zbojníka ujsť v domienke, že nie je sledovaný, aby nás priviedol priamo do centrály. Ale kuťakáky, ty rozladená rolnička na lososovom hrbe, tak ty mňa prechyprávala, že tebe to takto v tej baranice dokvapkávala. Jaké sú výslušky? No, museli sme ho zatknúť. Bela! Zatom! Priveďte ho! Pustite ma, vy kičúri pánsky! Vy krkáci odčíva, vy skriabem! No chcel ukryť korisť aj pred zbojníkmi. Pre tieto látky by som aj zabíjal. Ale teba ja poznala! Teba ja si pamrdala! Jaká je tvoja hodnosť? Som Tomáš! Tomáš Uhorčík! A hodnosť neukazujem! Na verejnosti! Dajte mi deň a vašu účiareň. Vytrieskám z neho všetko. Pozri, jak sa štartuje chlapec. Hrdo. Odborne a slušne. Vaše blahotvrdie. Obávam sa, že z neho nič nevytrieskate. Zbojníci sú tvrdí chlapci. Sme tvrdí chlapi. Mučte ma. Aj tak vám nezaspievam, vy koťuhy panskie.